dostatok trpezlivosti, odvahy, aby ten boj za právo viedli dlhodobo trvalo, aby v našom štáte, v ktorom je veľa zneužívania práva, prekrúcania práva, vlastne ten boj nakoniec to dobro zvíťazilo. Priala by som im kľud, veľa voľného času, pretože to by možno bol taký dôkaz, že sa niečo zlepšuje v našej spoločnosti. Priala by som im veľa vecí, takých precedentných rozhodnutí, ktoré zmenia situáciu, že už sa nebudú musieť stále s tým istým stretávať, že vysúdia alebo niečo pomôžu miestnej komunite so skládkou a tých skládok sa zrazu vyrojí ďalších 200, alebo priehrada a ďalších 10 priehrad. Ale aby to jedno rozhodnutie vlastne menilo veci v tom danom segmente spoločnosti. Ideálne by bolo, aby bolo tých problémov čo najmenej, ale obávam sa, že vzhľadom na rozloženie síl a jednotlivých postov, obávam sa, že tej práce bude ešte veľmi veľa. Takže im prajem predovšetkým vytrvalosť, odvahu a nebáť sa. Šťastie na ľudí. Myslím si, že hľadať dneska ľudí, ktorí vedia fungovať jednak v každodennom strese a vlastne v tom napätí tej práce a tých prípadov, ktorým sa venujú. A pritom si zachovávať normálny prístup k životu a taký zdravý nadhľad. Tak to nie je ľahké. Vieme, pohybujem sa aj ja v podobnom prostredí a vyjadrujú to šťastie na ľudí zatiaľ mala, takže nech ich to drží. Zapriala by som im to, aby sa práve tá múdrosť a skúsenosti, aby sa znásobili v tom zásadnom vplyve na slovenskú spoločnosť. Minimálne, aby ich bolo nás rádovo viacej, aby dokázali možno rôzne iniciatívy, ktoré fungujú na Slovensku, či už ako malé občianske združenia alebo individuálne iniciatívy, dať pod jednu strechu. Že tá Via Juris je jednak nádherný titul a jednak si myslím, že majú obrovský potenciál na prepojenie takej, povedal by som, tej občianskej iniciatívy v oblasti právnej spoločnosti, bez toho, aby sa to muselo nejak veľmi byrokratizovať. Oni sami pomenovali, že majú za sebou 20 rokov skúseností, záujmu a vytrvalosti, takže prajem im, aby im to vydržalo a naďalej a prajem im hlavne takú tvorivú energiu a pracovný potenciál zvládať ďalšie náročné úlohy. Určitě těch 20 let, aby fungovaly, i když možná by to bylo lepší říct, aby za 20 let nemuseli být, ale to si myslím, že je takový ideál, kterého se nedá dosáhnout. Takže určitě, aby měli sílu a energii, aby nevyhořeli, nebo aby stále přicházeli noví lidi do jejich organizace, kteří budou mít zájem se té práci věnovat a aby si zachovali veselou mysl. Asi nemám žiadne originálne prianie, zvykne sa prijať všetko najlepšie. Veľa trpezlivosti, veľa entuziazmu, zákaz vyhorenia, neviem, či to je prianie, keď sa zakazuje niečo, ale k tomu, aby nevyhoreli, aby sami našli vnútornú energiu ďalej pokračovať v tom, čo robia, by som im ešte prijal aj to, aby nachádzali spolupracovníkov, ľudí, priateľov, ktorí im pomáhajú a ktorí im nejakým spôsobom pomôžu tie ich ciele doviesť do úspešného konca. Konečný cieľ neexistuje v tomto smere, to mi je jasné, ale niekedy cesta je cieľ, takže nastúpili správnu cestu, prajem im, aby v tejto ceste pokračovali.